Ako sa chrániť v tomto období pri zvýšenej chorobnosti? Momentálne, keď máme zimu a v podstate tá zima je taká všelijaká, raz je teplo, raz je úplná zima, tak tie baktérie a vírusy majú v podstate živnú pôdu. Čiže veľmi tá chorobnosť stúpa práve v období práve tohto, kedy je december, január, február, v tomto období roka. V rámci spoločnosti Berien máme zo pár unikátov, ktoré práve sú zdrojom veľmi dobrých látok, ktoré podporujú imunitu a sú zároveň z hľadiska ochrany nášho zdravia alebo nastavenia nášho zdravia veľmi výnimočné. Prvým je Yami, ktorý je vlastne zdrojom fukoidanu, veľmi ideálny produkt na podporu imunity a na zlepšenie imunity, zvýšenie imunity a odolnosti vlastne nášho organizmu už počas chorôb, ale zároveň ako prevencia. Ďalším je aloe, ktoré má veľmi, veľmi dobré účinky, podobne ako Yami. To znamená, že všetci dobre vieme, že aloe je to, ktoré nám krásne upraví črevnú mikroflóru a vlastne celé to naše črevo vyčistí, ale okrem toho sa nám veľmi unikátnym spôsobom práve postará o imunitu a o nastavenie tej rovnováhy v rámci imunitného systému. A tretím produktom je Puls, ktorý obsahuje ingredienciu Pycnogenol, ktorá je veľmi silne protizápalová a je schopná vlastne utlmiť všetky zápaly aj z hľadiska histamínu alebo nejakých iných alergických reakcií, ktoré v tele prebiehajú, súčasne popri nejakej vírusovej alebo bakteriálnej infekcii. Čiže ak si spojíme tieto tri, tak tieto tri sú ideálnymi prostriedkami, ktorými si vieme ako keby dopomôcť práve pri akýchkoľvek vírusových alebo bakteriálnych infekciách. Stále sú to však výživové doplnky, ktoré je potrebné vlastne doplňať určite v nejakom zvýšenom, alebo jak by som to nazvala, pri silnom ochorení doplňať aj nejakými liekami, ktoré sú vlastne na mieste. Ak sa pozrieme ešte na fukoidan, tak v rámci Yami produktu je tu veľmi pekná synergia práve s antibiotikami, kde Yami sa postará o probiotický charakter nášho črievka a vlastne celého nášho organizmu. To znamená, že antibiotika, ktoré vyhubia celú vlastne našu mikroflóru ako dobrú aj zlú, tak práve Yami sa postará o to, aby tá dobrá mikroflóra vlastne nebola zahubená alebo aby sa dokázala ubrániť práve tým antibiotikám. V rámci aloe je tam veľmi pekné, že vlastne podporuje synergicky účinky ostatných aj liekov, ale zároveň látok, ktoré do seba dávame. A v rámci pulzu je tam dokázané, že vlastne krásne dokáže znížiť CRP aktivitu, to znamená ten zápal, alebo horúčka, alebo všetko, čo vlastne sa v tele deje práve pri rôznych ochoreniach vírusov a baktérií, tak nám vlastne dokáže znížiť práve tento Pycnogenol. Takže toľko z hľadiska vlastne chorobnosti a ako sa vlastne uchrániť. Takže tieto tri produkty by mali byť postačujúce na to, aby sme dokázali zvládnuť kratšie, rýchlejšie, adekvátnejšie akékoľvek ochorenie, ktoré je vlastne v tomto období január, február, či je to chrípka alebo nejaké iné bakteriálne ochorenie.